Ahoj a vítaj pri dnešnej nahrávke plnej hojnosti. Moje meno je Tereza, som motivačný a meditačný coach. To, že si tu, nie je náhoda. Je jedno, kde si pustíš túto nahrávku. Táto nahrávka nie je určená na to, aby ťa uspala, ale na to, aby ťa nabudila do nového dňa. Pripomínam, že nahrávka je vedená v mužskom rode, lebo tým myslím všeobecne človeka, nie konkrétne muža. Začneme hlbokým nádychom nosom do brucha a výdychom ústami. Nádychom nasávam úspechy dnešného dňa, výdychom vypúšťam z tela všetku negativitu, ktorá sa na mňa v posledných dňoch nalepila. A ešte jeden nádych a výdych. Či už šoféruješ, kráčaš alebo ležíš, prispôsob si predstavu toho, čo hovorím. Predstav si pred sebou zlaté svetlo. Žiari. Žiari tak veľmi, že sa ho chceš dotknúť. Približuje sa a ty už sa nevieš dočkať. To svetlo ti chce dať to, po čom tak veľmi túžiš. Je tu na to, aby ti dalo blahobyt a hojnosť. Poriadne sa znovu zhlboka nadýchni a nádychom sa k žiare priblížiš ešte viac. A výdych. Svetlo sa ťa začína dotýkať na tvári, telo ti začne zalievať príjemné teplo. Každým nádychom prijímaš čím ďalej, tým viac tohto svetla a výdychom sa zbavuješ všetkej negativity a predsudkov. Pomaly začínaš cítiť teplo na ramenách, na rukách, hrudi, zalieva ťa pocit pokoja. Už nemusíš premýšľať, už sa nemusíš báť. Toto svetlo ti prišlo na pomoc. Cítiš teplo aj na svojom bruchu, bedrách, stehnách. Na svete je toľko peňazí, také obrovské množstvo, že je tu pre každého dosť. Ty si ten posledný, ktorý by sa mal báť. Pozri sa, kde si. Každý deň nájdeš minimálne 3 veci, za ktoré si vďačný. Poďakuj aj za peniaze, ktoré máš. Poďakuj aj za množstvo peňazí, ktoré očakávaš, ktoré mať chceš a budeš. Poďakuj aj za prácu, v ktorej pracuješ, pretože vďaka nej sa posunieš o krok ďalej. Nezabúdaj, že peňazí je na celom svete toľko, že sa nedajú spočítať. Aj pre teba. Musíš sa len naladiť na ich frekvenciu. Opakuj so mnou nahlas alebo v mysli. Vždy, keď sa odmlčím, zopakuj po mne. Mám viac peňazí, ako potrebujem. Mám viac peňazí, ako dokážem minúť. Ďakujem za peniaze, ktoré môžem používať a míňať. Milujem peniaze. Peniaze milujú mňa. Som bohatý človek. Hojnosť ku mne prichádza zo všetkých strán. Som magnet na peniaze. Som magnet na hojnosť. Dostávam nečakané a hodnotné dary. Tieto pozitívne sugestie plné hojnosti si opakuj počas dňa, kedykoľvek. Nalaď sa na vlnu peňazí.
Nalaď sa na vlnu bohatého človeka. Daj vesmíru vedieť, že si na rade, že si pripravený stať sa bohatým človekom. Daj mi do komentára vedieť, kde si ma počúval a ako sa ti páčil dnešný mentálny oddych plný hojnosti. Uži si ešte meditačnú hudbu z pozadia a my sa budeme počuť pri ďalšej nahrávke.